Ja tam leze! Nie! A toto mám každý tretí večer doma. Už išiel do vody. Ja sa nechcem vyhodiť. Leze ti po nohe. Bibo, musíš prekonať svoj strach. No, to je to do Nehúrni si taký papír. Prekonať strach. Daj ho preč odtiaľ. To ti hovorí Martin, že prekonaj strach, kebyže tam vpredu už je ve vode. A pozor. Ale nie do mojej, prosím. Krotiteľ pavúkov. Neviem, kde je tam dole. Máš pravú ruku svoju. Sifon, ty si aký spôsob. Už je ťa do bradavky, Sifon. Kúkajte sa, kam ideme. Nevadí. Ja ho nevidím. Je tam? Pani Vrajský! Niečo mi to leze po nohách. Pole sa nejko do vody. Dám do hručeka, môže? No poď, ale odpoď to najprv. Čo to máš, Andrej? Miška, zajme to! Šalát, nechceš domu šalát. Naozaj píči, už sme umreli. Ale čo kokos, on sa nás viac bojí, že on je v sifonovým ryti, tam on je kokos. Adi, však zaber! Kto je tam na kraji, Mária, ten netešík? Ďuri, pomeď! Káceš, ty kokos, keď tam máš dva onej hradzavé seníza. Myslím, že tam je Lucia, víš? Je mi to vyhradí. Tu je botón, no ty čo odrežol? Lebo vieš čo robáš? Šťa. Kapku fúka, Ďuri. Rádio. Čo si von, koľko si našiel pavúkov už? No, ty musíš šatán, aby ťa nikto nevidel, to prňďula tvojho. Povedz mu volačo, že sa nemá za čo hambiť, ne? Povedz. Aj si ho tam našla? Tam není? No, si von zadal to, nech vidím ešte nejaký stres. Ty sa nenehod? Si, poďme do piče. Čo vysnúte, ne? Ale to by sme najprv... Dobre, nič som nepovedal. Odrežte vyjebaný rad, kurva. Luci, zober tento špatný. Neexistuje. Tomo, drží. Otrhol sa. Tak zabier. Uvidíš, tak to... Nebude to Zaber, Andrej. Však zaberám, nevidíš? Ale poradne. Dobre, ideme sa odpojiť. Majte sa. Ideš nám skúpiť ven. Stevie, Ideme, Ando, ahoj! Ledinka, Ty održ, lebo roztrhám. ty v ňom pôjdeš do topolníkov. Čo? Ty v ňom pôjdeš do topolníkov. Čo ho mám održať? Odrezať. Ďahaj, teraz, ďahaj!